Najlacnejšia trieda z najdrahších šampanských. Keď ma chcela ponižiť tým, že najlacnejšia. Smrdí mi to strašne, to smrdí. Jak stuchnuté ponožky. Možno bol niekto vyzutý a išlo to z postola. Adam bol nervózny. Mierne nahnevaný. To som mal z toho padnú nariť. No gastro to mohlo byť, ale zážitok nie. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.